A herr Graf osobne. Jakub, vedel som, že nedáš na seba dlho čakať. Kujon ako ty je vždy pripravený z nešťastia svojho blížneho bytlc dáky ten groš, čo? Čo chceš? Aj chudobný človek musí na svete žiť. Tisíc zlatých odmeny by som dostal, keby som vás udal. Ani vy pána rozumného, ak sa o vás dozvie pravdu, stoja za 3000. K tomu malý rebach 2000 a môžeme adírovať. Adírovať je ľahko, len kto to bude platiť? Vy ste Švorc? Úplne. Aj. Počkaj, a ani to by ma nezachránilo, keby som ti podpísal vexľu na 6000. Nemáte u mňa kredit, herr Graf. Lepších je 1000 zlatých v hrsti ako 6000 na streche. Idem rovno na políciu. Nie. Už viem, kto to zaplatí. Podsadni si. Pán rozumný tú vexľu podpíše, ale musí ma neustále považovať za brata toho drotára, rozumieš? Rozumný naozaj nevie, že ste mladý gróf Zalewski. Poč si ho sprostil, hádam si nemyslí, že taký opatrný špekulant by ubytoval vo svojom dome ubehlíka a ešte by mu aj svoju dcéru za ženu reskíroval. Ganz recht. A čo teda robiť? Pozri, niet pochybností, že sa tu ako Matej Bubenčík ožením. Tak hádam by som ti mohol ako budúci zať pána rozumného tú zmenku podpísať. To by nebolo zlé, ale sú tu určité okolnosti, ktoré treba zistiť. Napríklad, či vás ten drotár bude ochotný pokladať za svojho brata. Čo taký drotár neurobí pre peniaze? A je tu ešte jedna pochybnosť. Kto mi vyplatí vašu vexľu, ak vás dcéra pána rozumného nebude chcieť? Kto vie, či sa nebude ženírovať, stať sa manželkou drotárovho brata? Prosím. Johan, že prosím slečnú Ľudmilu, keď bola taká láskavá na niekoľko slov. Prosím. To uvidíš, ako ma tá slečna miluje. Tak tam sa skriač už. Prepáčte, ja nedôverujem nikomu, iba sebe, pán Grof. A preto vy sa schováte a ja sa budem s ňou rozprávať. Kiss the hand, gnädiges Fräulein. Nie je tu pán vychovávateľ? A to ste jemu tú bukretu? Johann mi povedal, že je tu. Tak teda jemu. Das ist gut. A hneď sa vráti, pred chvíľou odišiel. Odišiel? Ale veď ma dal zavolať. Tak je. Chce sa od vás odobrať. Išiel si pakovať svoje veci. Pakovať? Na cestu? Áno. Zajtra ráno odcestuje. A na dlho? Navždy. Preboha, čo to hovoríte, že navždy? To nie je možné. Ja nežartujem, krásna Ráchel, ako hovorím, odchádza od vás. Ale prečo? Včera k nemu prišiel jeden drotár, jeho vlastný brat. No a? Povedal mi, ja som jeden chudobný čert z nízkeho drotárskeho rodu. Ako by som sa mohol uchádzať o lásku bohatej Ľudmily. Otec by ju karhal, ona by sa hambila, celý svet by ju vysmial. Ja tu predsa nemôžem ostať. Prečo sa len so mnou neporadil? Vy ho tak veľmi ľúbite. A čo? Jazda na tom niečo zlé? A nebudete sa hanbiť, že má brata drotára?
Jeho brat viac nebude drotárom. Ožení sa s mojou sesterničkou Marinou. Lápuško isté nebude proti, ak sa obidve naraz vydáme. No ak by nesúhlasil, tak sa urobím nezdravou. Však im ja ukážem. Vy ste čisté zlato. Pokúsim sa odhovoriť pána vychovávateľa od tej cesty, ale vy musíte pripraviť vášho pána Apuška. Šmajchlujte sa mu, liškajte sa mu, aby nebol prekvapený, keď sa pán Bubenčík bude uchádzať o vašu spanielovú rúčku. Jakubko, vezmete si túto kytičku. Zaslúžite si ju. A ja hneď utekám za Apkom. Adieu. Gratulujem. Osvietený pán Grof, máte u mňa kredit aj garanciu. Vám by aj Rothschild požičal. Ale 6 000, nebude to málo za toľké šťastie. Budeme musieť tú sumu zdvojnásobiť. Prosím. Niže podpísaný, zavezujem sa týmto dlženým úpisom v deň svadby so slečnou Ľudmilou, dcérou pána fabrikanta Rozumného, 12 000. Prosil by som vypísať literami. Tak, 12 000, Jakubovi, ako sa to voláš? Maušl, ešte stále. Jakubovi Maušlovi, dľa vexlového práva vyplatiť však. Pán Grof, ja vám teraz z celého srdca vinšujem veľa šťastia k vášmu manželstvu. Počúvaj, Jakub. Ale predsa ti len musím čosi povedať. Napriek svojej prefíkanosti si totiž sprostý trubiloch. Ja som sprostý trubiloch? A rýchty. Mohol som aj väčšiu sumu vystaviť, ale som dára. Čo? Vy nás opúšťate, pán vychovávateľ? A čo vám to zišlo na um? A či sa to patrí, tak u kradomky veci si spakovať, he? Prepáčte. Ja som pôvodne chcel zamlčať príčinu svojho náhleho odchodu, ale teraz vám budem musieť všetko vysvetliť. No, tak hovorte konečne. Poďte ku mne do pracovne. Nebudeme to vybavovať na schodoch. Tak nám láskavo vysvetlite váš náhlivý odchod. Vedzte teda, že ja vašu krásnu dcéru nevýslovne ľúbim. Až doposiaľ som sa snažil svoju náklonnosť v sebe dusiť a utajovať. A práve týmto krásnym chovaním ste si získali moju priazeň. Ale teraz cítim, že celá moja pedagógia už ďalej túto skúšku nevydrží. Ale prečo? Ja by som sa tešil. Nie tak, amice, predsa viete, aká medzera stojí medzi nami. Pán vychovávateľ, my vás na žiaden pás domu nepustíme.